názvu nového videa. Dnes si ukážeme, ako sa dá stráviť skoro jeden celý deň zadarmo. Hovorím skoro, lebo osobného šoféra sa nám bohužiaľ nepodarilo vybaviť. Ale to nevadí, lebo stačí, keď budete mať zadarmo drinky, zadarmo jedlo, zadarmo beach cluby, zadarmo party, proste zadarmo všetko. Poďme spolu teraz do jedného z luxusných hotelov v Dubaji. Stále sme sa do vnútra, aj tu party, takže tešíme sa, poďme s nami. Prostredie v tomto hoteli bolo úžasné, dostali sme ako keby také kupóny, kde sme mali každá 3 drinky a jedno jedlo. Dali sme si peckové burgery, akurát si popcorn, ktorý nemám natočený, pretože som pažravá. A práve sa ideme najesť, navečerať, samozrejme, zadarmo. Poďte s nami! Aha, jaj! A few moments later. Máme súťažeský chlap. To musím vidieť. To musíš vidieť, že? Yes? Co? Já mu nerozumím. Zásvětový. Můžete se jít podívat, pak se můžete se vrátit, pak se můžete jít podívat. Typické ženy, hladné jak vlk, ale uviděli jsme nahých vlkov. Vypracovaných, polonahý, tak nás lákali. Tu už konečne sedíme na večeri a táto reštaurácia ponúkala, že sa teda môžeme najesť za určitý limit peňazí a vybrať si nejaké jedlo z menu. Obidve sme si vybrali túto kuraciu rolku plnenú slaninou a syrom a bola že naozaj výborná. Ja už som doma, bohužiaľ. Vydržala by som ešte dlhšie, ale nie som milionár. Poďme sa teda porozprávať o tom, že ako sa nám podarilo ísť zadarmo do rôznych reštaurácií, beach clubov a tak ďalej a tak ďalej. Kľúčom tohto všetkého je táto aplikácia. Ako sa ale dostanem na tú aplikáciu? Pošleš tam svoju fotku, svoje sociálne siete a čakáš na schválenie. Myslím si, že ťa teraz napadá to, že táto aplikácia je určená len pre influencerov, ale nie je. My čo sme boli na jednej večeri, tak väčšinou v ten čas tam boli ľudia, len tí, ktorí boli tiež v tej aplikácie pridaní. A bola tam s nami jedna baba, ktorá mala okolo 1000 followerov, takže neznamená to, že musíš mať neviem aké dosahy, stačí ti mať pár sledovateľov, vyzerať dobre a to je asi, myslím, že všetko. Viem, teraz si každý chlap povie, ženy máte tak jednoduchý život. No, v niektorých veciach hej, ale vy tiež, takže ticho. Mám taký pocit, že táto aplikácia je len začiatkom v nejakých jej plienkach, pretože čo sa týka nejakých európskych miest, tak mám pocit, že tam bol len Madrid a Londýn. Nie som si teraz istá, priložím vám sem zoznam, kde všade môžete tú aplikáciu využiť. My sme ho teda využívali v Dubaji a aj v Abu Dhabi. Nebudem ani hovoriť o tom, že koľko peňazí nám ušetrila, ale aj na koľko miest sme sa mi dokázali dostať, ktorých za normálnych okolností by sme asi nešli, pretože sme boli naozaj v luxusných 5-hviezdičkových hoteloch. Obyčajná čistá voda tam stála 10 eur, veľmi sa oplatí. Podmienka teda toho, že sa zúčastníš nejakého eventu, je, že musíš z neho dať 3-4 storíčka a nejakú pozitívnu recenziu na Google. To je všetko. Nič viac, nič menej. Okrem toho táto aplikácia ponúka nielen zadarmo večere alebo obedy v reštauráciách alebo beach cluby, je tam toho oveľa viacej. Rôzne udalosti, akcie, napríklad na jachtách, nejaká party, výlet na ostrov, čo som dokonca videla, dá sa cez ňu aj zadarmo ubytovať na určitý počet dní, aj toto ponúka. Takže myslím si, že stojí aspoň za to sa tam prihlásiť a popozerať si to, ak poletíš do danej krajiny, ktorá už ju má. Čo som ešte nepovedala?
Čo sa týka Dubaja a Abu Dhabi, tam to je vyloženie len pre ženy. Tie podniky pozývajú teba. Ty to len proste príjmeš a ideš. Hotovo, nemusíš si nikde posielať žiadosti, čakať na schválenie, či ťa vyberú, nevyberú. Proste oni ti pošlú a ideš a väčšinou ti pošle naozaj, že každý tú žiadosť. Ja som mala denne x žiadostí, ja neviem, cez 300, 400, že vám priložím nejaký screen k tomu. Väčšine týchto udalostí je plus jednotka, čiže ak máš nejakú kamošku, môžeš ju zobrať zadarmo so sebou. No si za ňu 100% zodpovedná. Ak tvoja kamoška niečo vyvedie, tvoj účet bude zabanovaný, nie jej, ktorý tam samozrejme nemá. Ale vo väčšine je teda plus jednotka. Dávajte si však na to pozor, v Abu Dhabi skoro všade majú plus jednotku. V Dubaji bolo veľa udalostí, bolo striktne zakázané brať so sebou plus jednotku. Ak ale máš kamošku, ktorá má tiež určitý počet followerov, aspoň tých 1000, tak si založí aplikáciu a pôjdete tam spolu. Neviem teda, ako to je s mužmi v iných mestách. Skúste si niekto založiť účet a napíšte mi do komentára, bo hoci kde na Instagram, či vás chválili. Ešte čo sa týka jednu vec, už mám toto video také tematické z toho Dubaja, by som vám chcela povedať o tej virálnej dubajskej čokoláde. Pol roka to je brutálny boom na internete, každý to chce ochutnávať, každý si to objednáva, skúša rôzne napodobeniny a hodnotí to. My sme s kamoškou nakúpili 5 takýchto čokolád, vyšlo nás to cez 50 €. V domnienke, že táto dubajská čokoláda je pravá. Až keď sme ho začali takto otvárať, sme zistili, že pravá určite není, neviem, či to je vidno. Tady tú lepiacú pásku prelepené. Proste čokoláda zalepená lepiacou páskou, sme hneď vedeli, že tam niečo nehrá. Kúpili sme ju normálne v obchode. Neštudovali sme si proste nič. Nás ani nenapadlo, že by sa v obchode predával nejaký prebalený fake. Dávajte si na to pozor, až tam pôjdete, až to budete chcieť vyskúšať. Pravá dubajská čokoláda sa nedá nikde kúpiť. Pocit, že si ju môžete len objednať cez internet a čakať na dovoz, pretože každý deň robia novú čokoládu, aby ste ju mali úplne čerstvú. Nedajte sa. Aj mne chutila aj tá fejková a neviem, ako chutí originálna, keďže smola, nezistili sme si náš problém. Takže majte sa pekne a vidíme sa v ďalšieho videa. Nezabudnite dať follow, like, odber, čak to znáš. Čus.